Takže čaute ľudia, ja vás zdravím a vítam pri novom let's play po dlhej dobe. A tentokrát to bude let's play z hry, alebo zo sveta Shakes and Fidget. Bude to let's play, keďže máme teda vianočný event, máme 4 events teda, takže 4 eventy sú. Tu nám budeme pretačať, máme tu celkom dosť goldov, dúfam, že mi to nejak vyjde. Kúpil som si aj Griffina, aby som mal goldy. Keď tak potom predĺžim ešte, keď nebudú goldy. A teda stade budeme pretačať. Zatiaľ pôjdeme teda na S26, kde mám už docela dosť malo hĺbku. Budem asi dobíjať. Keď dobijem, tak ešte možno niečo hodím do cechu. Uvidíme. Ináč toto videjko už točím po druhýkrát, pretože sa mi to buglo všetko. Tam som ohodnotil postavy. Ibaže som to už vymazal a tam to sa mi buglo, takže som to musel vymazať. Takže kto by chcel ešte raz ohodnotiť postavu, tak napíšte, ohodnotím v ďalšom let's playi. Takže hrajem teda tu celkom dosť dlho, no dosť dlho, od 16. decembra samozrejme. Veci mám podľa mňa nejak dobré, takže hrajem teda tu, kde si môžeme vyskúšať nejaké pozemko. Z 17 pozemok mi padli 2 epiky, no pardon, 3 epiky a tu už nedávam asi nikoho. Toho pána temnot nedám, to je level 50, tu je neviem 42, takže no vyskúšame jeho. Dokonca 44, ok, to asi nemáme šancu. No nie že asi, ale nemáme. Takže teda nič z toho. Dáme si tu quest a ideme teda na S20, nemáme nejak to je S20, pardon. Takže zoberieme toto za najviac skúseností. Tak a zatiaľ dáme takto a ideme teda na túto postavu, kde už máme nachystaný aj okrytaný elix, budeme sekať aj pozemka, takže môžeme ísť teda zatiaľ na to. Dáme si zbrojírna a ideme na to, máme tu epikant, pozrieme sa na tieto veci, alebo na to stavím tak, že ideme ďalej, no teda žiadna oba, nič, dobrá zbraň. Ale ako padne, budem dúfať, že mi padne nejaká epická. Nepretočím všetky huby samozrejme. Nemám koľko pretočím a asi ich zakryjem, takže neviem. Zatiaľ nič, 2 huby a zatiaľ nič. OK, 3 huby, nič, v pohode ešte. Ideme ďalej. Dúfam, že mi niečo padne. Ideme dál. Takže zatiaľ nič, čo je dosť shit. Pretočíme si aj čaro obchod, ale až za chvíľku. Ale už má to dosť série, mohlo by už niečo padnúť. Pretože tie huby to nie sú len tak, proste. Mám na mojom novom kanáli, kde bude toto videjko, mám 15 odberov a už mám neuveriteľných sponzorov, žiadnych, takže si to musím všetko dobíjať sám. Takže dúfam, že niečo padne, lebo všetky huby pretočiť nemôžem. Tak už padni dačo, ty kokso. Takže zatiaľ momentálne ešte nič, čo je dosť na hovno. Mám level na to, aby sme už dostali nejaký ten epic, takže neviem prečo nič nechce spadnúť, nechce, sorry. Zatiaľ nič nepadá, to je na hovno. Ideme ďalej. Tak do 455 pretačame zbrojírnu. A dúfam, že nám fakt niečo dneska padne, pretože potom by to bolo totálne na prd epikant. No takže zatiaľ nám nepadlo nič a tu sme už pretočili dosť hub. Ideme na čar obchod, kde si kúpime hneď elík, výborne, a ideme ďalej. Zohnáme si elíky a môžeme potom ísť na pozemko. OK, máme elíky, takže už teraz elíky riešiť nebudem. Jedine keď tak možno, no ešte jeden kúpim len to škola, to je všetko, pretože nebudem mať toto one goldy. Ideme ďalej, zatiaľ nič, ešte ani jeden epic. Ani jeden epic, no konečne, no na všetko, tak to neviem, či to zoberiem. OK, zatiaľ idem tak, idem ďalej, idem zbrojírnu, možno sa rozhodnem a uvidím. Ale z brýny nám ešte nič nepadlo, čo je dosť na hovno.
totálna hovno, nie? Že dosť. Tak aspoň nejakú novú zbraň. OK, tak toto kúpim. Toto predáme. Tento epic mi je na nič. Ideme ďal. Ideme dál. Ty koksa, chcem epic už konečne nejaký. Nič nechce padnúť. What the fuck? Konečne na 3 stád, OK, takže toto berem. Fá, to bol riadne drahý epic. Ideme dál. Zatiaľ máme jeden epic. Ja to spravím takto, nahážem na seba eliky. Tak, a vyskúšame nejaké to pozemko teraz. Takže vyskúšame jeho. Ten padne. Je dole epic helm má výborne na všetko 52. Takže to hodím na seba. Skúšame jeho. Aj ten spadne. A malo by nám aj taká epic zbraň spadnúť, no. Výborne je dole, ale bez epicu, level up. OK, takže toto môžeme predať. Tu máme ten epic, ktorý neviem, či kúpim, uvidíme. A ideme ďalej s pozemkami. Je dole, škoda, že bez epicu, ale výborne, toto dám na seba momentálne. A toto môžeme predať. Oh shit. Tu nám máme bossa, takže keby to bolo, máme 100% epic a ten padne. Tak poď. Poď prosím, padni. Ešte dáme na ne 2 pokusy. Je dole a epic na 300, výborne. Takže toto dáme na seba, level 55. Toto môžeme predať. OK, ideme ďalej, tuto skúsime toto. Ešte dáme na ňo pár pokusov. Skúšame jeho. Na tú obúdu, to že asi už nepadne, OK. Si skúšame toho. Dobre, OK, ideme dál. Zatiaľ momentálne nám ešte skoro nič nepadlo, výborne. No tak na všetko neberiem. Nepotrebujem na všetko. Chcelo by to zbraň. Výborne, naň trošku. A to je slabá. Epic bodky na 300, výborne. Tak, vyskúšame teraz pozemko. Ten spadne. Ale neviem kedy. A hubovať sa mi ho nechce, pretože moc hubnú mám. Oh shit, videli ste to? Je dole pekne. Máme ešte 360 hub. Aj táto obnova. OK, takže zatiaľ to nechám takto. Neviem, mám to kúpiť alebo nie. Ja idem ďalej, idem zbrojiť. Tak aspoň nejakých 290 hub si chcem nechať. Takže uvidíme, čo ďalej budeme preklikávať. Už by mohol spadnúť znovu nejaký epic. Yes, epic zbraň, OK, tu bereme, ale nemáme na reloady. What the fuck? Koľko stojí? 3000. OK, takže ja dám asi stopku a za chvíľu som späť. Takže zatiaľ pauza. Takže ja som späť, dal som si quest a rozhodol som sa tak, že teda tú zbraň kúpim. A kúpim asi aj toto, takže to berem. Tak. A to už bude asi koniec videjka. Ešte kúpim teda tú zbraň a bude koniec videjka, natáčam 10 minút, čo je v pohode. OK, to berem, dávam na seba. Takže toto predám. Ostane mám 1200 goldov a ešte si pôjdeme skúsiť pozemka a teda to zruším.
a bude koniec videjka, takže dúfam, že sa podarí niekedy. To fajné. Aj keď tá zbraň je dosť stará, takže ešte by mohlo nejak spadnúť. Dáme ešte 4 pokusy si. Je dole, výborne, rukavice, paráda. Na všetko, takže to dáme na seba. A skoro sme spravili full epic, no. Alebo... Koľko stojí tá zbraň? 5200, 2000... Áno, dobrá, ok. Tie rukavice predám na všetko. Tak. Kúpim si túto zbraň. Tak. Toto dám na seba. Tak. Toto dám na seba. Tak. Toto predám. A nejaké rukavice na intošku. No uvidíme, no výborne sú tu. OK, máme na nich pekne. Tak. A tento lik si tu nechám, OK, do zásoby. Máme 300 hub, vyskúšame si ešte 10 pokusov na nejaké tie pozemko. Na nejaké to pozemko, tak, sorry. A už bude koniec videjka, samozrejme. No tento môže padnúť. Hej, ale tá odľuda padne. Takže ešte vyskúšame toto. Aj toto môže spadne. Tak poď. No tak. Tak ešte jedna huba na ňo a končíme. Dúfam, že dám videjka. Nedal som ho, OK. Takže ja si nastavím quest a to by bolo teda asi z tohto videjka všetko. Z tohto mini epic eventu. Ty vole, neviem sa jak. Takže nejak sme si to celkom dobre vytočili, tu napríklad spodám na 26. Takže takto. Nedáme si nič, vylepšíme sa. Tak a 185 goldov hodím do cechu. Tak. Ja si dám quest, no arenu si tu dám. Ježiš, ja sa milím jak. Zabudol som sa napiť pred natáčaním. Na koho si dám na útok? A prečo idem dole, ty vole? Agoris. Tu si zautočíme na koho si zautočíme? No tu máme nejaký ktorý som už utočil. Fuck you, pekne. Sme na pozícii 284, to by nám mohlo stačiť. Dáme si 200. Tak. Ja sa s vami teda lúčim u tohto videjka. Komu sa videjko páčilo, zanechajte like, odber, po prípade nejaký ten koment. A uvidíme, jak budeme ďalej točiť, jak sa nám bude chcieť, no teda, jak sa mi bude chcieť točiť šejka. Takže ja sa s vami lúčim a prajem vám teda pekné prežitie svatkov a šťastná veselá teda, takže čus.